Menej ľudí je tu, ako čo by mali robiť prospešné práce. Takže chýbajú ľudia ako pre verejnoprospešné práce? Áno. A vy robíte? Áno, v stredu. Tých 32 hodín. Čo robíte? No tu sa kosí, zameta. No ja síce nekosím, ale druhý. Ja hrabem, zametam. Či máte pocit, že nemá kto robiť? Že tu nie sú porobené veci? Áno. Ak sú postiví ľudia, tak áno. Tak. Ľudí máme postačujúce množstvo. Ľudia ako takí pracujú prakticky každý deň, len sú rozdelení na smeny. Sú rozdelení tí, ktorí majú odpracovať mesačne 64 hodín a sú tí, ktorí majú odpracovať mesačne 32 hodín. 64 hodín vlastne robia 2 dni v týždni a sú rovnomerne rozdelení, aby pokryli celú obec. Momentálne na tých 64 hodín máme 50 ľudí zamestnaných a 32 na 32 hodín máme zamestnaných 22 ľudí. To je dosť teda. Neviem, prečo sa mu teda tomu vášmu občanovi zdalo, že... Zrovna to bol ten občan, ktorý aj keď tvrdí, že sa zúčastňuje, tak sa bohužiaľ nezúčastňuje týchto aktivačných prác. A nie je k tomu čo dodať, pretože títo ľudia sú medzi nimi aj takí, aj všelijakí, ako v každom zamestnaní. Niektorým sa chce pracovať, niektorým sa nechce pracovať. Ale tak, ako uvádzal, je pravda, že väčšinou robia tie pomocné práce, ako je kosenie verejných priestranstiev, zametanie, upratovanie, štiepkujú a rôzne také veci pracujú. Ale takisto spolupracujeme s úradom práce a máme aj na iné projekty, ktoré sú v rámci úradu práce, sú zamestnávaní. Povedzme si ešte v tejto chvíli, aby sme to rozoznávali, teda, že či je to isté alebo nie, aktivačné a verejnoprospešné, je to rozdielne a niečo? Verejnoprospešné práce boli kedysi. Tam to malo názov. Kedysi verejnoprospešné práce, teraz sú to aktivačné práce. Čiže to je to isté v podstate? V podstate je to isté, sú tam nejaké iné podmienky, ale v podstate je to isté a tí ľudia pracujú, pokiaľ si nepohľadajú zamestnanie. Čiže a to sú vlastne všetci, tieto počty, ktoré si povedal pred chvíľkou, to sú všetci, ktorí chcú pracovať, alebo to sú všetci, ktorí spadajú do toho? Nie, nie. Tí ľudia vlastne, ja som dal možnosť každému, kto sa prihlásil kedysi. My sme kedysi mali už aj 120 ľudí zamestnaných. Bolo aj 120 ľudí, len niektorí mali záujem, niektorí si našli zamestnanie, čo som veľmi rád, keď si nájde niekto zamestnanie. A teraz sú tam takí ľudia, ktorí chcú pracovať. Máme rôznych ľudí na obci, ktorí by aj mohli pracovať, ale proste nechcú, takže ťažko vyberať, ale väčšinou možno sa dáva všetkým, ktorí majú záujem pracovať. Lenže tie netolerujeme, že alkohol v prvom rade, čo býva dosť častým problémom a pracovať musia. Nie sú nejaký normovaní, že musia, ale tiež, aby sa neopierali celý deň o lopatu, ako tak, sa presne, hovorí. Presne tak. No a vieš aj mi povedať teda nejaké číslo, koľko by mohlo pracovať, teda koľko je v Hodruši takýchto nezamestnaných? Nezamestnaných, to je rôzne, ťažko to no ale povedať. Je to stovka, dve stovka? No zhruba je to okolo 100 ľudí. Len nie každý spĺňa podmienky, aby mohol aktivovať. To posudzuje potom oddelenie úrade práce a sociálne oddelenie, že či vlastne oni môžu pracovať alebo nemôžu pracovať na týchto aktivačných alebo menších obecných službách. A plus ešte tie vaše podmienky, hej? My teda až také podmienky nemáme. Samozrejme, že mal by spĺňať niečo, čo sa týka hlavne aj nejakého zdravotného stavu, lebo je problém potom toľko ľudí sledovať, že ale nie sú nejaké veľké obmedzujúce podmienky, ktoré by bránili. Ten alkohol myslel teda, že to sleduje. Samozrejme, že alkohol sa netoleruje, lebo je to vždy zdrojom nejakého úrazu a
potom vždy je z toho nejaký problém. Potenciálnych problémov pre vás v prvom rade? Pre všetkých, aj, nie len pre nás, ale no, aj pre nás, ale hlavne pre toho človeka, keď môže dojsť k úrazu. A hlavne pre toho človeka. Musíme brať ohľad. A je to nejako obmedzené časovo, že teda je to len práca na rok? Teda si vymýšľam samozrejme. Je to práca teoreticky na 17 mesiacov. Uh-huh. Vtedy musia prerušiť tú prácu minimálne na 1 mesiac a následne sa môžu opätovne zamestnať na tieto aktivačné práce. Ale sú z rôznych projektov, platení sú podľa zákona 369 v obecnom zriadení zamestnávaní, alebo priamo potom cez úrad práce. Mm-hmm. Čiže, dobre, niečo si teda spomenul na začiatku, ale teda čo, v čom vám ako obci pomáhajú? Čo robia v podstate? Že... Väčšinou je to, sú tam, ešte raz vravím, sú tam rôzne ľudia, ktorí sú odborne zdatní, ktorí sú menej odborne zdatní. Tých, čo sú odborne zdatní, využívame aj na iné práce, murárske práce, čo sú schopní spraviť, a tí, čo sú menej zdatní, tak buď zametajú ulice, čistia rigoly a takéto práce skôr pomocné ako také odbornejšie. Mhm. Ale teda ako obci, ja sa k tomu chcem dostať, že či teda vidí tá obec nejaký prínos, či je to len ozaj, aby sa nenudili doma, hej, a aby aspoň za niečo dostávali tie peniaze. Vidno tú prácu, aj keď niektorí domáci si to neuvedomujú, lebo preto vravím, že sú medzi nimi aj takí, aj onakí, sú aj takí, ktorí, pokiaľ človek nad nimi nestojí, tak by sa celý deň opierali o tú lopatu. A samozrejme, že tí občania, hlavne dôchodci, to vidia a samozrejme, že im to potom referujú, že v tej a tej lokalite tí a tí ľudia toľko a toľko, toľko stáli. A toľko stáli, toľko a toľko odpracovali a takýmto spôsobom je to potom riešené. Takže, ale väčšinou tam predpokladám, teda prevládajú vzdelanostne tá vrstva základná škola, hej? Teda bez vzdelania inak povedané. Sú tam väčšinou takéto, že bez vzdelania sú tam nejaké odborné školy, sú tam stredoškoláci nejakí, ale vysokou školou teraz momentálne aj nemáme. A mali sme. Aj takých sme mali, že ktorí vlastne, ale väčšinou tí si našli buď zamestnanie, alebo bolo to tesne pred dôchodkom, keď už ťažko ten zamestnávateľ nejakého 55-56 ročného človeka zamestná a s vysokoškolským vzdelaním môže mať, ale je to problém, aby sa zamestnal. Vtedy sa snažíme riešiť to takým spôsobom, že má tú prácu adekvátnu jeho vzdelaniu. Mm-hmm. Je niečo, pripravuje sa niečo teda možno z tej legislatívnej stránky alebo možno aj z vašej, že teda však roky to robíte ako obec, že ste si povedali, že tak to nie, že skúsime im to takto a uvidíme, že či to nebude lepšie na nich. Zatiaľ sa momentálne, pokiaľ ja viem, pripravuje nejaká zmena zákona. Tie detaily až tak neviem. Čo mám len informácie, viem, že v okolí Žarnovice, to čo patrí aj pod nás, je relatívne dosť voľných pracovných miest, takže už bude problém nezamestnať sa a podľa nového vyhlásenia vedenia úradu práce viem o tom, že bude môcť zamestnať alebo umiestniť týchto nezamestnaných aj mimo regiónu, takže je možné, že budú musieť dochádzať aj do vzdialenejších miest. Povedzme si teda ešte na záver, oni dostávajú za to nejaké financie a odkiaľ sú tie financie, alebo aj teda koľko taký pracovník dostane teda za mesiac? Sú rôzne formy, ale obec ako taká neprichádza do styku s financiami, aha, ktoré dostávajú. Dostávajú priamo z úradu práce. A ako som povedal, že väčšinou za to zamestnanie tých, čo robia na 32 hodine, je to okolo 60 eur mesačne. A tí, ktorí robia 64 hodín, je to niečo okolo 120 eur mesačne. Mm-hmm. Ale záleží to od úrad práce, ako skúma,
aké sú majetkové pomery, či môže pracovať, či má nejaké nehnuteľnosti, ktoré by mohol teoreticky prenajať alebo odpredať, z čoho by si mohol zvýšiť svoju životnú úroveň. Čiže ešte aj toto sa vstupuje do toho. Áno. Podľa toho tá výška. Dobre, takže ja ďakujem za tieto informácie.